V obci Bracovce v okrese Michalovce sa uskutočnila úvodná konferencia k projektu s názvom Preventívne opatrenia proti povodniam a suchu, ktorý sa bude realizovať v najbližšie dni. V projekte ide o optimalizáciu vodného cyklu a zadržiavanie dažďovej vody v lokalite základnej školy v Bracovciach. V súčasnom období sa v presušenom ovzduší nachádza množstvo prachových a alergénnych častíc, ktoré deti vdychujú. S tým sú spojené časté respiračné ochorenia a alergie. Z tohto dôvodu sa rozhodla základná škola zapojiť do projektu a zmeniť systém manažmentu dažďových vôd. Naši žiaci už málo ktorí poznajú lesy, stromy a hlavne na čo slúžili niekedy odpadové vody, či spláškové vody z budov. A preto sme to chceli trošku priblížiť i našim tým najmenším, aby poznali to, čo niekedy na dedine bolo bežne. Projektom by mali byť vytvorené systémy, ktoré budú zachytávať vody do zberných rigolov a to by umožňovalo odvodňovanie zachytenej vody do zberných jazierok a dažďových záhrad priamo v školskom dvore. Zrevitalizujeme celý školský park a vlastne aj tento projekt je vlastne prispôsobenie sa zmeny klímy. Prispôsobiť sa zmenám klímy, to znamená, že tú klímu trošku ušetriť tým, že sa bude normálne vyparovať vodným cyklom a vrácať sa naspäť. Tým, že budeme mať čerstvejší ľuft, čerstvejšie ovzdušie, keď sme sa bavili o nejakých alergénoch, že dnešné deti je sami alergik, tak to je dôsledok tých klimatických porôv, o ktorých sa stále bavíme. Vzniknú 4 druhy opatrení, a to 2 dažďové záhrady. Jedna časť dažďovej vody bude odvedená do podmoku a zrevitalizované bude samotné okolie školského dvora výsadbou 40 kusov drevín. Počas praktickej realizácie opatrení bude prebiehať aj environmentálne vzdelávanie žiakov s osobitným zreteľom na manažment vôd, ktoré bude zahrnuté priamo do výučby príbuzných predmetov a krúžkov. My tento projekt budeme realizovať zhruba 1 kalendárny rok. Jeho cieľom je predovšetkým tá environmentálna výchova, čiže vzdelávanie nielen našich žiakov, ale aj širokej verejnosti. Urobíme zopár besied, prednášok pre širokú verejnosť, vyhlásime napríklad výtvarnú súťaž. Keď budeme sadiť stromčeky, ktoré máme v rámci tohto projektu urobiť, tak opäť si pozveme či už členov rodičovského združenia, poslanci. Budeme spolupracovať s obecným úradom, ktorý je vlastne našim partnerom. A partnerom, to by som chcela počiarknúť, sú Nóri, pán Bjorn, ktorý bude s nami spolupracovať po tej skôr odbornej stránke. Na projekt bude vynaložených viac než 38 000 eur. Z Bracoviec Martina Kužmová.